že máme tu ale pozor, zastoupení z České republiky. Radim Babřík a Jakub Oral. KIT Racing alebo KIT Racing Mitsubishi Lancer Evo 9. Radim Babřík, Jakub Oral. Takisto otázka v podstate anketová, ako pre každú posádku, ako nám sedí trak. Máte na každú tri možnosti, môžete vylepšovať. Máme tiež startové číslo 14, Radim Babřík, Jakub Oral, Česká republika, KIT Racing. Takže priatelia, ako sa priznám, Radim, máte sedí po istom čase po roku a opäť sa ide trošku učiť. Poďme však ďalej, pretože